Tento rok máme pre vás 15 lokalít. Hej, a súd nebude kto platiť? Na nich vás budú sprevádzať legendárni hrdinovia. Na výletoch si budete skenovať QR kódy. Super. Každý samostatne na svoj profil. Ich 5 ich je! Ale oni nechcú do bagetu. Jak dýcha. No co, bratu, GPS-ku nevidú mali? Body získate v 3 kategóriách. Výlety v prírode, zážitky v zariadeniach, ubytovanie a gastroslužby. Vanilka. Citrón. Slaný kalamér.